Tento školský rok spúšťame novovytvorenú sériu, ktorej vám predstavíme a trošku aj priblížime život nášho vedenia školy a učiteľov. Preto sme sa rozhodli, že naša prvá epizóda nebude s nikým iným ako s našou pani riaditeľkou, doktorkou Zuzanou Purtovou. Takže ďakujeme ešte raz, že ste si urobili čas na toto interview. Ďakujem aj ja veľmi pekne za oslovenie. A teda mohli by sme začať, aké sú najdôležitejšie hodnoty, ktoré sa snažíte presadzovať na našej škole. Tak môjim cieľom je predovšetkým z tejto školy urobiť naozaj prostredie, ktoré bude pripomínať modernú stredoškolskú vzdelávaciu inštitúciu, kde jednoducho budú výborné vzťahy medzi žiakmi, medzi učiteľmi. To znamená, nemala by sa určite medzi nami vytrácať ľudskosť, ústretovosť, by som povedala tolerancia. V súvislosti s tým, v čom vidíte zmysel vašej práce? Zmysel svojej práce vidím predovšetkým v tom, aby táto škola sa posúvala vpred. Aby bol o školu záujem, aby sme si my vlastne z toho záujmu žiakov vedeli zase vybrať tých najlepších, najkvalitnejších žiakov. Samozrejme, môjim cieľom je, aby sme mali dobre nastavené učebné plány, učebné osnovy, aby deti chodili do školy radi, aby boli hrdí na to, že študujú práve na Golianku, ale v prvom rade naozaj je to o tej ľudskosti, tolerancii a ústretovosti. Golianko je známe mnohými vecami. Vedeli by ste nám povedať, ktorými konkrétne sa vy píšite najviac? Ja sa najviac píšim tým, že sme sa tak posunuli, že jednoducho ponúkli sme atraktívne študijné odbory žiakom, ale teším sa veľmi aj tomu, že máme svoju jazykovú školu, ktorá vlastne priniesla ďalšie možnosti našim žiakom. To sú tie žiadané cambridgeské certifikáty. Teším sa, že tu máme možnosť robiť ECDL certifikáty. No a neskutočne som rada, že sme sa stali takouto školou Erasmus. A táto akreditácia umožňuje našim študentom sa vzdelávať v zahraničí bezplatne. To znamená aj tie deti, ktoré možno nemajú tieto možnosti finančné priamo vo svojich rodinách. Myslím si, že toto sú neskutočne úžasné príležitosti pre našich študentov. Máme ešte niekoľko vecí pred sebou, ktoré by sme chceli dotiahnuť, aby to naše Golianko sa naozaj úspešne posúvalo vpred. Na druhej strane, aké výzvy ste museli prekonať pri vedení školy? Začiatky sú vždy ťažké, aj v tom čase, keď som nastupovala na pozíciu riaditeľky školy. Myslím si, že aj moji predchodcovia vždy mali tú snahu tú školu posúvať vpred, ale v istom okamihu sa jednoducho ukázalo, že treba urobiť tú zmenu a treba dať nový vietor do plachiet a posunúť sa trošku iným smerom. Myslím si, že sme sa stali atraktívnejšími pre študentov. No a snažili sme sa túto školu aj zmodernizovať. Vestibul dostal úplne inú tvár, novšiu, že sme rekonštruovali elektroinštaláciu, urobil sa nový športový areál, ale skutočne najväčšou mojou výzvou je to, aby na škole študovali deti, ktoré im toto štúdium prináša radosť, ktoré do školy naozaj chodia radi a že sú to naozaj tie študijné typy. Naša škola tento rok oslavuje 105. výročie. Akým spôsobom sa študenti zapájajú do oslav tohto výročia? Ja musím povedať, že my sme uchopili tých 105 rokov. V podstate už v tom jarnom období sme vypísali nejaké súťaže, bol tam aerobikový maratón, bola súťaž určite aj vo výtvarnej, literárnej tvorbe. Mnoho tých básní, krásnych krezieb sme zverejnili vlastne v tej poslednej ročenke, ktorá bola venovaná vyslovene k 105. výročiu školy. Dokonca pochvalu majú aj dievčatá, ktoré dali taký atraktívny návrh na maskota školy. Takže vlastne poprvýkrát v histórii školy má naše gymnázium svojho maskota. Nám sa podarilo históriu školy prehľadne spracovať a osadíme krásne trvalé panely do vestibulu školy, aby žiaci si mohli kedykoľvek niečo prečítať, zaujímavé z tej histórie. No a tým vyvrcholením tých osláv je benefičný koncert, má názov Mozaika času. Som sama veľmi zvedavá, ako oni vnímajú tých 105 rokov existencie školy. No a teda na záver, aký odkaz by ste odovzdali súčasným študentom Golianka a taktiež aj budúcim? Chcem odkázať našim súčasným, ale samozrejme aj tým budúcim študentom, aby boli vo svojom štúdiu aktívni, aby využívali všetky tie možnosti, príležitosti, ktoré im ponúka naše Golianko. Pokiaľ majú možnosť vycestovať do zahraničia na mobilitu alebo pracovať na projekte, aby ste to, milí študenti, využívali.
pretože všetko toto vás posúva ďalej a rozširuje vám vaše príležitosti a obzory. Budem rada, ak sa o svoje vzdelávanie budete zaujímať, ak to nebude to štúdium pre vás len ako cestovanie v jednom autobuse, ktorý možno neviete ani kam smeruje. Verím, že vaše ciele sú jednoznačné a že naše Golianko spolu s našimi učiteľmi vám ich pomôže naplniť. Budem vám držať palce a želám vám vo vašom štúdiu všetko len to najlepšie. Takže ďakujem vám ešte raz, pani riaditeľka, že ste si urobili teda čas na tento rozhovor a strávili takú chvíľku s nami. Ďakujem aj ja veľmi pekne, že ste mi dali možnosť pozdraviť našich študentov. No a my sa teda vidíme pri ďalšej epizóde.